video, abyste jasně pochopili, ako to celé funguje. A na akom princípe vy a ja zarábame milióny z drobných. Najprv ideme na burzu, na ktorej sa musíme zaregistrovať. Po registrácii věnujte svoju pozornosť kurzu. Tieto čísla si určite zapamätajte, priatelia, pretože na ďalšej burze bude kurz vyšší. Ďalej musíme nakúpiť bitcoiny, povedzme za túto sumu. Zadáme údaje o karte. Následne zadáme sumu, za ktorú chceme nakúpiť. A to je všetko. Kúpili sme si bitcoiny. Moja karta je už prepojená, ale vy byste mali dostať upozornenie na telefón, SMS s potvrdením. Takže bitcoiny už sú na našom účte. Prosím pekne, tu je náš účet v bitcoinoch a tu za koľko sme ho kúpili. Ďalej prejdite na kartu, prevod prostriedkov a kliknite sem. Tu môžeme okamžite vybrať naše finančné prostriedky alebo ich môžeme previesť na inú burzu. Čo s vami teraz budeme robiť? Presunuli sme sa na inú burzu. Venujte prosím pozornosť kurzu. Ako som vám povedal, kurz je tu vyššie ako na predošlej burze. Vidíme, že účet v bitcoinoch zůstal rovnaký, ale ekvivalent sa zvýšil. To nie je zlé, čo? Do tohto okna vložíme naše bitcoiny a predáme ich. Výborne, transakcia probehla. Môžeme si všimnúť, že sme už aj nejaké peniaze zarobili. No a teraz prejdeme k tomu nejzajímavejšímu. Urobíme túto operáciu 5000 krát a uvidíme, čo sa stane. A na to musíme použiť nášho kryptoobchodníka. Ak chcete spustiť tento vývoj, otvorte konzolu, vstavte kód a začínáme. No, ako vidíte, proces sa začal. Bude trvať asi 10 až 15 minút. Takže aby ste zbytečne nečakali, pretočím video. To je všetko. S pomocou kryptoobchodníka bola operácia vykonána niekoľko tisíckrát. Trvalo to plus minus 12 minút. Zostáva vybrať peniaze. Klikáme sem, zadáme číslo karty a sumu, ktorú chceme vybrať. No a to je všetko. Máme peniaze na karte. Ďakujem všetkým za prezratie.